Bol sobotnejší večer, krátko pred polnocou do tohto baru vtrhla skupinka mladíkov. Provokovali a chceli si kúpiť cigarety. Zákazníci ich vytlačili von, no neskôr sa vrátili aj s posilami. Majiteľ baru po brutálnom útoku podstúpil viacero operácií, jeho priateľ zavinením bitkárov takmer prišiel o zrak a výsledok 5 zadržaní a neskôr prokurátorkou prepustení. Rozhodla o prepustení všetkých obvinených zo zadržania na slobodu, nakoľko nevzliadla ani jeden z dôvodov väzby. Nie je to prvý a ani posledný prípad, kedy boli problémy s ľuďmi, ktorí sa vo Valhale zabávali. Mám ich za susedov už vyše roka, takže už ich poznám, aj mám s nimi problémy v podstate priebežne celý rok. Neviem, že je to nejak pravidelne, ale s rôznymi časovými odstupmi nám niekoľkokrát rozbili okná, napadajú tam zákazníkov na ulici verbálne aj fyzicky. Problémy nemáme len my, ale aj iné podniky, no my sme tak najbližšie po ruke. No a možno, že to aj tým, že som sa v minulosti v mladosti angažoval v nejakých protirasistických kampaniách alebo protifašistických a oni si ma odtedy majú zase nejak zaškatulkovaného ako nejakého nepriateľa. Vyčíňali osoby, no objavuje sa stále viac špekulácií práve o tom, či nejde o prácu extrémistickej skupiny. Povesť mladíkov v Nitre nie je najlepšia. Určite nie sú žiadne neviniatka a myslím si, že určite som presvedčený o tom, že sú to neonacisti. Akože nielen ja, ale akože podľa mňa každý aj nezávislý pozorovateľ, keď vidí tú klientelu, čo tam chodia a čo majú na sebe, aké nápisy, aké trička, že koho napadajú, tak očividne je za tým nejaký logický motív. Kto teda sú návštevníci klubu Valhalla? Na sociálnej sieti sme našli ich uzavretú skupinu. Na úvodnej fotografii sa vynímajú dvaja chlapi. Zaujímavé sú práve ich tetovania. Jeden má na krku C18, podľa symboliky je C názov teroristickej neonacistickej organizácie. Číslo 18 sú iniciálky Adolfa Hitlera, jednotka je písmeno A a osmička písmeno H. Polícia tvrdí, že v zločine, ktorým je napadnutie z októbra, prejavy extrémizmu nenašla. Majiteľ baru však upozorňuje, oni dobre vedia, čo môžu a čo nie. V podstate, pokiaľ oni nejak nehalujú pri tom, alebo nemajú nejaké výkriky, tak sa im to ťažko dokazuje, lebo nejaké, neviem, či tetovania sú málo, alebo trička, ktoré majú oblečené. A práve na tie nás naviedol jeden zo svedkov v bare, ktorý sa bál hovoriť na kameru. Všimol si však, že jeden z útočníkov mal na tričku tvar pravej ruky nacistického vodcu. Aj napriek tomu sa podľa prokurátorov o skupine hovoriť nedá, čin totiž spáchali jednotlivci a v oboch prípadoch rozdielni. Ako sa nemôžu teda spojiť do jednej skupiny, keď sú predsa v jednej skupine, už aj v tej facebookovej, dokonca sú spolu na fotografiách. Aj napriek výtržnostiam klub Mariači zatvoriť neplánujú, práve naopak. Chystajú festivalové soboty. Chcú, aby sa ľudia v našej krajine nebáli do klubov chodiť len preto, že majú nejaký účes, farbu pleti, či hovoria materinským jazykom. Jana Pisarčíková, Televízia Centrál.